Spoluobčania, chcem sa vás pýtať, a to priateľsky, bez hnevu a urážok. Či ste spokojní s touto vládou? Čo konkrétne dobre spravila táto vláda pre občanov a krajinu? A ako ste to pocítili vo svojich životoch? Čo si podľa vás zobral Fico ako premiérskú tému? Pretože nie je to zdravotníctvo, nie je to školstvo, nie je to bezpečnosť, nie sú to ohrozené rodiny. Čo sa vám teda páči na tom, čo robí? Je to snáď vytváranie a šírenie fiktívnych hrozieb, kde vás mobilizuje a vytvára si z vás armádu svätej vojny proti demokratickému západu? Lebo toto je jeho premiérska téma. A úplne na záver sa prihovorím priamo premiérovi mojej krajiny. Robert Fico, sme občania krajiny, ktorej ste vy ako predseda vlády zložili sľub. Sľub. Tento sľub ste svojim pôsobením prevrátili na ruby a konáte proti našim záujmom a záujmom našej krajiny. Už z vás nevychádza nič iné, len klamstvo, zavádzanie a manipulácia. Vaša komunikácia s verejnosťou ide najmä cez videopríspevky, ktoré sú len zmesou demagogických techník. Stal sa z vás bizarný hlásateľ prísloví s funkciou premiéra. Zneužívate svojich voličov a vytvárate z nich nahnevaný a sfanatizovaný nástroj vašej politiky. Už ste len zákerný zúfalec so skratkou ZZ, ktorý chce budovať autoritárske mocenské zriadenie, ktoré už nebude možné odvolať. Ale my ako suverení občania vás žiadame, aby ste prestali ničiť slovenskú spoločnosť. Páchate škody, za ktoré zaplatíme my. Slovensko a občania sú pre vás len prostriedok na získanie väčšej moci. Moc je pre vás cesta ku vašej beztrestnosti a beztrestnosti ľudí na vás napojených. Už nič dobré Slovensku nedáte. Iba zlo, nenávisť, súmrak demokracie a úpadok právneho štátu. Žiadame vás o jedinú vec, ktorou môžete Slovensku pomôcť. A to, aby ste z politiky odišli na dobro. Premiér Fico, my rozumieme tomu, čo nám hovoríte. Pozývate nás na námestia, aby sme ukončili vaše tragikomické vystupovanie a vaše politické trápenie. A preto vám vychádzame v ústrety. Týmto protestom vám dávame pomocnú ruku, aby vy aj vaša vláda odstúpili. A aby ste neblúznili o sprisahaniach, ale počúvali vôľu ľudu. Vypočujte si pozorne, čo si myslia Revúčania o súčasnej situácii a o vás. Teraz nám prídu postupne povedať svoj názor ďalší Revúčania. Tomáš Kriak, asistent poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky, Ľuba Benešová, poslankyňa Mestského zastupiteľstva v Revúcej, Marcel Uhrín, profesor Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a zaznie aj prejav študenta Revúckeho gymnázia. Nebojme sa vyjadriť svoj názor. Veď ako povedal prezident Roosevelt kedysi vo svojom prejave, jediné, čoho by sme sa mali báť, je strach samotný. Revúca je Slovensko. A Slovensko je Európa. Buďme v nej spolu. Ďakujem. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už si dolikej, to jsou jen vojáci, přijeli v hranatých, železných maringotkách. Bude krátká, beránka, vlku se zachtělo, bratříčku, zavřel si vrátka.
bratříčku, nevzlikej, neblítvej slzami, nadávky polikej a šetři silami. Nesmíš mi vyčítat, jestliže nedojdeme. Nauč se písničku, není tak složitá. Opři se, bratříčku, cesta je rozbitá. Budeme klopítat, zpátky už nemůžeme. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. Teraz sa vám prihovorí profesor Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, pán Marcel Uhrin. To bola smutná pieseň. Milé Revúčanky, milí Revúčania, Gemerčania, ďakujem za možnosť prihovoriť sa vám. Myslím, že sme sa ocitli v dobe, kedy sa ťažko hľadajú slová, niekedy mám pocit herca alebo diváka Joneskovej či Havlovej absurdnej drámy. Až tak sa mi totiž nechce veriť realite slov, ktoré z úst vypúšťajú predstavitelia súčasnej vládnej moci, nie len Robert Fico. Ale žiaľ, nie je to absurdné divadlo, je to krutá realita. Napriek tomuto krutému úvodu začnem akýmsi vtipom, odľahčenie, aspoň si myslím, že také to bude. Svoje najobľúbenejšie miesta života si zvyknem pomenovať nejako láskavo. Náš hlinený domček v Muránskej Dlhej Lúke volám Hacienda. Mesto Brno považujem za najkrajšie slovenské mesto. Bratislavu milo nazývam Bradavicou na Dunaji. Pre Košice, milované Košice, nemám meno, tam mi ale, a toto bude dôležité, tam mi ale stačí vedomie, že pracujem v blízkosti najvýchodnejšej gotickej katedrály na svete, čo je dôkaz, že Slovensko stáročia patrí do západného kultúrneho okruhu, napriek opakovaným pokusom uniesť nás na východ. Ale odbočil som. O našej Revúcej zvyknem hovoriť ako o mojom ospalom malomeste. Ale ako vidím okolo, ako sa dívajúc na vás tu na námestí, nie vždy to sedí. Revúca nie je ospalá, Revúcej nie je jedno, čo sa deje v našej krajine. Revúca je Slovensko, Revúca je Európa. Najprv krátko o nás ešte. My, občianky a občania Gemera, máme právom byť hrdí na niečo, a to chcem zdôrazniť, na niečo, za čo tiež bojujeme. Je to náš Gemer Rojsovcov, Gemer rozprávkárov, veď kto z nás nečítal deťom či vnúčatám prerozprávané príbehy zozbierané Dobšinským? Je to Gemer ako centrum nie tak dávnej kultúrnej elity, náš Gemer starších inovátorov typu lesníka Ľudovita Grajnera, náš región rozvinutého a dôležitého priemyslu a zachovanej prírody. A nezabúdajme, že Revúca je rodiskom nášho hrdinu generála Viesta. Po roku 1989 sme dostali príležitosť na všetko toto v slobodnom prostredí nadviazať a rozvíjať. Žiaľ, osud nám najprv nadelil vulgárny a zničujúci mečiarizmus, a predsa len sme zažili aj lepšie chvíle, prijatie Slovenska do Európskej únie a NATO, ale dnes je toto všetko opäť v ohrození. Možno v najväčšom, aké si pamätám. Pomôžem si parafrázou výroku českého novinára Erika Taberyho, ktorý na adresu Fica, áno, toho Fica, ktorý tu vládne v rôznych podobách už takmer 20 ročia, povedal: málo kto tak dlho vládol, tak málo zmenil svoju krajinu k lepšiemu. Budem teraz lokálny. Spomeňme si na desiatky, možno aj stovky žien, ktoré chodia ďaleko od svojich rodín a detí opatrovať starých ľudí do Rakúska či Nemecka. A to aj preto, lebo tento sociálny demokrat, akože sociálny demokrat Fico podobné systémy podpory nedokázal a možno ani nechcel presadiť u nás. Alebo si spomeňme na množstvo chlapov, ale aj žien a dievčat,
čo takto chodia pracovať do poľnohospodárstva Južného Tyrolska. Niektorí tak dlho, že si v Taliansku vyrobili na dôchodok. Pričom systém dôchodkov na Slovensku je aj babráckými zásahmi vlád Roberta Fica pro mnohých obyvateľov možno už aj v nedohľadne. Je preto na mieste sa pýtať, ako si potom Fico a spol vlastne dovolujú ako novodobí papaláši lietať na futbalové majstrovstvá a tváriť sa, že sú na služobnej ceste. Pozdravujem týmto ničiteľa slovenskej prírody Tarabu. Schvaľujú si vyššie platy a doživotné renty, navštevujú preteky F1 a pritom, ale však buďme aktuálni, už funguje ten kataster Šutaj Eštok? A dovolujú si za tisícky eur objednať zlatú vaľu vo Vietname. Kataster nepatrí podnik. Pričom krajina samotná chradne, nevzkvétá, povedané slovami Václava Havla. Absurdné však. Hlasno chcem povedať, dosť bolo Fica. Dosť bolo Fica! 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 Včera som bol v Košiciach na proteste. Toto tam Ficovi odkázalo 15 000 ľudí. Dnes sme súčasťou niečoho ešte oveľa väčšieho. Chcem sa dotknúť ešte jednej veci, a to je ruský svet. Poznám ho celkom dobre. Rusko aj takmer všetky postsovietské krajiny som opakovane navštívil. Mám tam vedeckých kolegov, ktorí ako prenasledovaní režimom museli požiadať o politický azyl v Európe. Preto len 3 krátke spomienky. Prvá bude ešte z čias štúdií. Počas záverečného vojenského sústredenia na Oremovom Laze, asi to poznáte, nedaleko je, nám vtedajšie ruské, teda sovietské, ale to je teraz jedno, vojska, ukazovali vzorové brodenie tanku. Tank v nádrži uviazol, nastúpil potápač, oceľové lano pripojil veľkému zilu, začalo sa ťahanie, navádzač ukazoval, nevšimol si, že stojí v slučke toho oceľového lana a pred našimi očami mu takmer odrezalo nohu. Myslíte si, že niečo výnimočné sa dialo? Nič. Trvalo dlho, kým zdravotníci vôbec prišli. Nedávno som čítal famóznu knihu Michaila Kocába, kto mladí ľudia poznajú Pražský výber. Tá kniha sa volá Vabank. V jednej časti opisuje dramatické chvíle súvisiace s odsunom vojsk z Československa. A tu je druhá spomienka. Mal som možnosť podieľať sa po odsune vojsk na hodnotení priestorov ruskej zloarmády z hľadiska ochrany prírody. Videli sme nehorázne kontaminovanú pôdu, množstvo nebezpečných chemických látok, bordel obrovských rozmerov, rozkradnuté objekty. No a do tretice, len nedávno som sa zúčastnil malej konferencie v Arménsku, to je krásna, ale postsovietská krajina. Po prílete nás naša kamarátka, organizátorka zavolala na bok a akože sprisahanecky nám šepkala: malčiky, nemusíte sa báť, všetko je v poriadku, naše KGB vás preverilo. Toto je ten ruský svet. Svet bordelu, svet bezpravidel, svet neúcty k ľudskému životu. Pozrime ruskú agresiu na Ukrajine, na únosy detí, zničené nemocnice. Je to svet KGB a špiclovania, svet neospravedlnených gulagov a zničeného Čečenska. Svet chudoby, svet, ktorý drancuje svoje prírodné zdroje. No a do tohto sveta nás ťahá Robert Fico. Ale ja to nechcem a verím, že ani vy. Ja nechcem žiť v krajine, kde jej premiér priamo vyzýva k bitiu detí a mládeže. A na to som ako otec, detko a učiteľ zároveň extrémne citlivý. Zároveň ten istý premiér si sám podáva ruku s vojným zločincom a vrahom. Nie, toto nechcem, však to je absurdné. Nechcem žiť v krajine, kde jej premiér zneužíva tajnú službu proti svojim občanom, ako sme videli aj v týchto dňoch. Proti vlastným slobodným občanom. Je za to v plnom rozsahu vinný a s ním všetci, čo mu v tejto činnosti pomáhajú, členovi vlády a ďalší politici, a áno, aj slávny, a to myslím ironicky, slávny revúcky rodák Andrej Danko napríklad. Aj on sa klania vrahom z Moskvy. Uňho aspoň vieme, že on nevie, čo činí. Budem pomaly končiť. Ešte v čase môjho pôsobenia v ochrane prírody sa mi dostalo obrovskej cti
a viackrát som Slovensko zastupoval v diplomatickom režime na zasadnutiach medzinárodných dohovorov. Slovo maličkého Slovenska tam pri rokovaniach vždy malo rovnakú váhu ako slovo obrovského Nemecka alebo Francúzska. A tento zážitok rešpektu k maličkým je asi neprenositeľná osobná skúsenosť, ale navždy zo mňa urobila verného Európana. Mimochodom, viete prečo pri veľkých zasadnutiach NATO sedia všetci tí generáli v rôznych uniformách okolo okrúhleho stola? Je to preto, lebo hoď je niekto veľký a iný malý, nikto nesmie sedieť v rohu či v kúte. V takomto svete, v slobodnom svete rešpektu a úcty chcem žiť. Rasťo Káčer, bývalý diplomat, poznáme sa, dobrý a priamy človek, zvykne hovoriť, že náš štát nám vlastne spadol do lona len tak, že sme nikdy za nemuseli bojovať, ale nezabúdajme samozrejme na Viesta Goliana a Slovenské národné povstanie. A možno dnes je tá chvíľa, kedy si musíme náš štát konečne prisvojiť, musíme sa mu povenovať a vypestovať do dospelosti, tak ako to robíme s našimi deťmi či vnúčatami, musíme zaň zabojovať. Niečo v duchu výroku J.F. Kennedyho, nepýtaj sa, čo môže urobiť tvoja zem pre teba. Pýtaj sa, čo môžeš urobiť ty pri svoju zem. Chcú nás síce zastrašiť mladých, čo je obzvlášť hrozivé a odporné, aj nás starších, ale dajme im najavo, že sa im to nepodarí, že to zvládneme spoločne. Konzervatívci, liberáli, veriaci, ateisti, kresťania, menšiny aj väčšina, ale klamárov, zlodejov a podvodníkov musíme v tejto stavbe spoločného domu odmietnúť. Niekde som teraz čítal slová spisovateľky Evy Borušovičovej, dnes sa hodia. Viem, že žijeme zložité časy. Ani sa mi tu nechce sumarizovať všetky krízy, ktorým čelíme. Musím však zopakovať. Keď je situácia zlá, jediným zodpovedným postojom je optimizmus a ešte aj pestovanie vzťahov a vnútornej radosti. Pomáhajme si, podporujme sa a zvládneme to. Možno to nebude zadarmo a bez bolesti, ale stojí to za to. Ďakujem vám. Ďakujeme Marcelovi Uhrinovi. Vážení účastníci protestu, naše zhromaždenie sa o chvíľu končí. Ďakujeme za vašu účasť. Sme tu s vami pre lepšie Slovensko. Zostaňte s nami. Vidíme sa na ďalšom proteste, o ktorom vás budeme informovať. Týmto vyhlasujem zhromaždenie za ukončené. Na záver zaznie štátna hymna, potom sa prosím v kľude rozíďte. Dovidenia, Revúca!